Tatranské múzeum v Poprade sa v internetovej rubrike Na minútku do múzea stále venuje zaujímavým témam. Na základe výsledkov výskumu o spracovaní a pestovaní ľanu tentokrát vytiahlo zo zbierkového fondu trlicu. Projekt zaoberajúci sa tradično-netradičným pohľadom na spracovanie ľanu riešili v minulom roku v Podtatranskom múzeu etnologička Elena Bekešová spolu s botanikom Michalom Slezákom. Ich aktivitu podporil Fond na podporu umenia. Chceli sme zachytiť i výskyt ľanu v prírode, ale aj vlastne to spracovanie ľanu v minulosti, ale aj v súčasnosti, keďže sme našli ešte aktuálnych pestovateľov a spracovateľov ľanu. Napríklad v obci Olšavica sa spracovaniu a pestovaniu ľanu venuje Marek Rusiňák, ktorého prácu Elena Bekešová v projekte predstavila. On vlastne od toho siatia až po finálny produkt, čiže výrobu odevu, dokáže ten ľan spracovať. A ukázal nám a podarilo sa nám aj nafotografovať, aj urobiť videozáznamy z práce na trlici. Témou rubriky Na minútku do múzea tak bolo pestovanie a spracovanie ľanu v širšom regióne Spiša a v okolí Tatier. Aj preto etnologička vytiahla zo zbierkového fondu predmet so zvláštnym názvom trlica. Chcela som hlavne, aby ľudia videli, ako sa spracovával ten ľan na Spiši a vybrať aspoň nejakú časť, lebo tých postupov spracovania ľanu bolo veľmi veľa. A toto mi prišlo na prezentáciu také pekné. Trlíc má múzeum v zbierkovom fonde 6. Pri tom spracovaní ľanu to bola taká bežná súčasť, akože bežný nástroj. Naša prezentovaná trlica je zo Štrby a pochádza z prvej polovice 20. storočia. Tradícia spracovania ľanu je teda pod Tatrami stále živá. Tí, ktorí sa tejto činnosti venujú, sa ju snažia posúvať ďalej aj prostredníctvom workshopov či tvorivých dielní.